Vedecká cukráreň má taký úspech, že o chémiu a fyziku majú záujem aj tí najmenší. Školáhrov tu platí dokonale, dokonca aj na predmetoch, ktoré nie sú medzi žiakmi až tak obľúbené. Je to super, môžeme sa dozvedieť nové veci, že jak sa to dá spraviť. Fyzika a chémia nie je len o poučkách a vzorcoch, ale aj o experimentoch, na ktoré vám často stačia aj veci z domácnosti. Chémia je na každom kroku, chémia je čo jete, chémia je plná vaša kuchyňa. A tak nám budúci vedci ukázali, čo to z ich vedomostí a znalostí. Najväčší úspech mala slonia zubná pasta. Spolužiačka tam teraz naleje peroxid vodíka, potom tam pridá saponát a nakoniec jodid draselný. Peroxid vodíka je látka, ktorá sa za normálnych okolností rozkladá na kyslík a vodu. Jodid draselný to urýchli a keď tam pridá penivú látku, ako je saponát, kyslík, ktorý vznikne, vytvorí veľké množstvo peny a tak vznikne naša slonia zubná pasta. Malí Einsteinovia sa predbiehali v ukážkach svojich pokusov a aj vďaka ich šikovnosti budú môcť učitelia učiť s lepšími pomôckami. Dostaneme výbavu chémie, fyziky, biológie a technickej výchovy. Praktické pokusy sú plné zábavy, no treba ovládať aj teóriu. A z toho je pri zapnutých kamerách občas problém. Zisťovali sme, kto to ten Einstein vlastne bol. Mu na hlavu padlo jablko a zistil, že vtedy je gravitácia. No, tak si to pomýlil troška s Newtonom, ale aj toto sa stalo. Z Vlčian Marek Šilhavík, televízia Markíza.